Nazdar ľudia, ja vás opäť vítam pri ďalšom dieli z Minecraftu a pri tomto dieli si vlastne ukážeme farmu na, na chobotnicu. Vlastne ako každý viete, neviem či každý, ale ako každý vie, tak z chobotnice vypadávajú tieto ink, sak alebo nejak tak by sa to malo vyslovovať. A vlastne ukážeme si, jak postaviť na to farmu. Čiže ako vidíte, to som tu ich ja nenaspawnoval, ale pomerne veľa sa ich tu naspawnovalo. A vlastne si musíte postaviť do hĺbky 1, 2, 3, 4. Hĺbku to musí mať 4 a musí to byť 7x7. Čiže 7x7x4. Čiže ja by som to chcela niekde postavať. Postavím to tu. Čiže začnem tak tu. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Odtiaľ to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a takto to už len prepojím. Tak. Dobre. A teraz to vlastne má ísť do hĺbky 4 bloky. 1, 2, 3, 4. Čiže takto si to vykopem. A neviem. Ja si teraz spravím tak, že stopnem video, vykopem to a potom sa ozvem, keď to budem mať. Dobre, takže zatiaľ sa majte. No, takže som späť. A vlastne ako vidíte, tak som si vykopal jamu. A teraz si zoberieme vodu a začneme ju postupne dávať. Počkaj, teraz rozmýšľam. Musíte si najprv túto vrchnú plochu zakryť nejakými blokmi. A hneď vám vysvetlím, z akého dôvodu. To je vlastne pretože keď neviem, možno sa to dá aj nejako inak, samozrejme s Word editom. Teraz som si to zakryl. Boky si môžeme rozkopať, aby sme vedeli, v akom to máme rozšírení, alebo jak to mám nazvať. No. Postupne začneme ničiť kraje a sem nalievať vodu. Musí byť voda v každom políčku. Padol som. Tak. Dobre. Čiže takto pekne si tu... Nie. Tak, som sa zlakol. Tak a tak. Čiže takto si to pekne krásne rozkopeme a ponalievame sem vodu. Tak. No a vlastne takto krúžite a nalievate vodu. A vlastne keď vodu toto tu ponalievate, tak by to malo fungovať, ale musí byť akože takto, jak to ja robím, že na každé políčko. Ináč potom akože tu budú, jak to poviem, vlny a tie chobotnice sa tu nebudú môcť ako spawnovať, alebo a teraz máme problém. Čiže musíme rozkopeme, dáme. No, dobre, čiže stavbu máme hotovú. Už počkať len, kým sa tam naspawnujú chobotnice a vlastne bude hotovo. Čiže ja chvíľu počkám, kým sa tu niečo naspawnuje a
potom sa vlastne ozvem. Takže zatiaľ sa majte. No, takže som späť a ako vidíte, tak už tu sú chobotnice, už som ich počítal, je ich celkovo 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A vlastne vidíte, že táto farma fakt funguje, ale musíte chvíľku počkať. No a potom už len skočíte s mečom a začnete ich tu zabíjať. No takže toto by bolo k dnešnej farme na squidov asi všetko. Ešte iba chcem dodať, že táto farma sa zvyčajne používa, že keď máte iba púštny bióm, že všade je púšť ako tu, nikde není toto, občas sú akože, že nájdete vodu a vlastne si spravíte nekonečný zdroj vody. Pre tých, čo nevedia, tak nekonečný zdroj vody musíte mať dva kýbliky s vodou a dáte jeden sem a jeden sem a máte nekonečný zdroj vody. A vlastne tým si získate vodu a postupne to takto môžete na púšti spraviť, lebo na púšti sa zvyčajne asi ťažko spavnú chobotnice. No takže toto by bolo k dnešnému videu všetko. Ďakujem za pozretie a teda sa uvidíme pri ďalšom dieli. A samozrejme nezabudnite dať like a odber. Takže toto by bolo všetko a teda sa majte. Počkáme, kým zapadne slnko. 3, 2, 1. Čaute.